zimy, kde by křidila pro svůj let. Vo štvrtok 17. novembra 2016 sa v priestore námestia Jána Kostru v Devínskej Novej Vsi uskutočnila spomienka na november 89. Spoločenské dianie vo vtedajšom Československu spred 27 rokov, s ktorým sa spája prívlastok Nežná alebo Zamatová revolúcia, si už po 7. krát pripomenuli organizátori stretnutia z občianskeho združenia Devínska inak. Zaujímavosťou je, že jeho členovia sú väčšinou mladí ľudia. Aj pamätníci 17. novembra 89 si dnes už spomenú možno na skôr to dobré, čo v tej dobe bolo. To, čo nefungovalo, tak na to sa veľmi rýchlo zabúda a dnes naopak sa vyzdvihuje najmä to, čo nefunguje dnes. Ja si myslím, že aj dnes pre mladých ľudí odkaz novembra 89 je reálny. Je to hlavne o hodnotách, o tom, kam by sme mali smerovať, o tom, aby naozaj Slovensko bolo právnym štátom, aby elementárna spravodlivosť platila pre každého a o tom, aby sme mali otvorené srdcia a mysle. V čase novembrových udalostí v roku 1989 boli organizátori spomienky, ale aj niektorí ďalší prítomní účastníci podujatia väčšinou žiakmi základnej školy a určite aktuálne spoločenské zmeny vnímali trochu inak ako ich rodičia. Bol som žiakom základnej školy s tým, že teda v škole sa nám snažili nejakým spôsobom povedať, že sa deje nejaká spoločenská zmena, ale tým, že mi stačilo pozrieť z okna a videl som davy ľudí pred vtedajšou vysokou školou ekonomickou a moc som tomu až tak vtedy nerozumel, ale chodil som im pomáhať lepiť plagáty. Pamätám si, že s otcom som chodil aj na námestie Slovenského národného povstania, kde mimochodom je zhromaždenie aj dnes v túto dobu. A mama sa vždy hnevala, že čo keď sa niečo stane a podobne, ale tam bola práve taká krása v tom, že tí ľudia boli so sebou solidárni a tie protesty boli veľmi mierumilovné a naozaj ľudia bažili po slobode, po zmene. V mnohom sa možno sklamali, ale tie elementárne veci v podstate platia dodnes. Mala som vtedy 1,5 roka, ale viem, že sme boli na námestí s rodičmi a štrngali sme kľúčami. Bola veľká zima, mi hovorili, tak ale boli sme tam. Ja si veľmi dobre spomínam, ako sme sa na občianskej výchove ešte pred novembrom učili úplne iné veci a tá istá pani učiteľka, ešte predtým súdružka, potom už pani učiteľka, nám vysvetľovala po novembri zase úplne iné veci. Pamätám si rodičov, ktorí chodili na námestia, pamätám si, že bola veľká zima vtedy a v podstate takým nejakým spôsobom to zasiahlo našu rodinu a to sú také spomienky, ktoré mi utkveli v pamäti. No hold, bol som školák, čiže pre nás to znamenalo, neskúšalo sa, mohli sme provokovať mohli sme provokovať učiteľov práve tým súdružkovaním, pretože v jednej sekunde sa mnohí učitelia, ktorí nás učili taký ten komunistický alebo socialistický nejaké dogmy a veci, tak v mžiku sa zmenili a už neboli súdruhovia, už boli páni. No, demokracia v priamom prenose. Aj tak by sa dali zhrnúť tieto názory. Členovia občianskeho združenia Devínska inak však majú svoje zastúpenie aj v samospráve mestskej časti Bratislava Devínska Nová Ves a ako poslanci majú možnosť rozhodovať, usmerňovať dianie v nej. Ako to teda s demokraciou v miestnych podmienkach za uplynulé roky vyzerá? Uberá sa devínsko-noveská samospráva správnym smerom? Tak ja sa hlavne v prvom rade stále nesnažím byť politikom, aspoň sa tak necítim. Práve v tom 2010 roku bolo aktuálne to, že po viacerých alebo po dlhých rokoch, po určitom období, kedy sme mali už pocit, že tá samospráva nenačúva, nepočúva to, čo sa snažia povedať obyvateľia mestskej časti, tak jednoducho tí ľudia vedeli prísť a vedeli podať svoj názor vo voľbách a vlastne tam sa to aj nejakým spôsobom odštartovalo a toto by malo byť taký určitý varovný prst pre každého politika a pre každého poslanca, pre každého starostu, že naozaj tá moc patrí ľuďom a ľudia môžu rozhodnúť, koho si zvolia. Vy ste tí, ktorí tu robia tú reálnu politiku, riešite problém ľudí, ktorých tu tie problémy trápia a respektíve možno nejaké podnety na zlepšenie dávajú. Aké máte skúsenosti? No, čo je politické, alebo čo by mala byť politické na tom, keď potrebujete opraviť lampu, lavičku, vyriešiť, aby deti prijali do škôlky, aby tam bol dostatočný počet miest. Ja v tomto politiku až takú nevidím a to je možno tá chyba niektorých tých
tých stranických nominantov, že oni robia tú svoju lokálnu politiku z kancelárií. Jednoducho tu treba ísť medzi ľudí, treba sa s ľuďmi stretávať, treba s nimi komunikovať a vtedy sa človek najviac dozvie a vie byť aj najviac prospešný. Myslíte si, že máte dostatočný priestor na to tu v Devínskej, aby ste mohli nejakým spôsobom prezentovať svoju prácu, poprípade svoje námety nejakým spôsobom zverejniť? Môžem povedať, že Devínska našťastie nie je tak veľká, aby sme to nezvládli aj sami. To znamená, bez ohľadu na to, či niekde priestor dostávame alebo nedostávame, vieme naozaj byť v kontakte s devínsko-novešťanmi a vieme tie informácie šíriť. Problémom dnešnej doby naozaj ale je už aj to, že mnohí ľudia sú tak znechutení z toho, čo sa v okolí deje, z toho, čo sa deje na Slovensku, ale aj teda v mestách, obciach, že od tých ľudí sa už veľakrát tie informácie odrážajú a ľudia sú znechutení a majú nezáujem o veci verejné. A to je škoda, pretože pokiaľ sa nebudeme zaujímať o to, čo robia naši volení predstavitelia, tak zlyhá absolútne akákoľvek kontrola. Ste poslankyňou miestneho zastupiteľstva už 6. rok. Zrejme môžete trošku zhodnotiť aj tá demokracia v tej samospráve, akým smerom sa uberá? Keď to tak zhodnotím, no my ako poslanci tú demokraciu máme, avšak by som tak chcela podotknúť, že čo sa týka niektorých zamestnancov mestskej časti, je tá demokracia a tá sloboda prejavu a voľnosti istým spôsobom limitovaná. Akým? No, človek veľmi dobre si musí premyslieť, čo komu povie a bohužiaľ toto sa zostalo ešte možno v ľuďoch ešte z čias minulých. Naozaj niekedy sa nie, že nechcem povedať, že neoplatí, ale niekedy za to, čo človek povie, je istým spôsobom odmeňovaný, odmeňovaný v úvodzovkách. K odmeňovaniu v tom dobrom slova zmysle prišlo aj na tomto stretnutí. Nestalo sa tak prvýkrát, ale v poradí už tretí, kedy občianske združenie Devínska inak v rámci tohto podujatia ocenilo ľudí alebo združenie za mimoriadny prínos pre všeobecný rozvoj v rôznych sférach spoločenského života. November 89 je hlavne o nejakej tej spravodlivosti a ľudskosti. A Devínska Nová Ves by nemala šancu napredovať, pokiaľ by nestávala práve na výnimočných osobách, osobnostiach, na kolektívoch, na ľuďoch, ktorí ju ťahajú jednoducho dopredu. A preto sme sa rozhodli oceniť už teda po tretíkrát jednotlivcov a kolektívy. Za jednotlivcov bol ocenený dnes už bývalý dlhoročný miestny farár, dôstojný pán Karol Moravčík. Čo sa týka pána farára, bohužiaľ musel odísť z našej mestskej časti, čo nás veľmi všetkých mrzí a myslím si, že tým svojim prispením, ako tu pracoval s ľuďmi, tiež vlastne toto prispenie si zaslúži pozornosť a z toho dôvodu sme sa rozhodli oceniť a dať mu túto cenu. Ako kolektív bola ocenená škola Šeliem, vedená Slavomírom Bachratým. My dlhodobo spolupracujeme s pánom Slavom Bachratým. Je to naozaj človek, ktorý je plný entuziazmu, robí veľa pre mládež, čo si myslíme, že naozaj dôležité, aby sme podchytili deti a mladých ľudí a aby v podstate sme ich takýmto spôsobom vyzborili ďalej do života. Sa veľmi tešíme, pretože tento rok je taký zvláštny. Boli sme dokonca my ako škola Šeliem, alebo teda časť detskej organizácie Fénix, Bratislava M-klub, alebo teda škola Šeliem, ocenení aj prezidentom Slovenskej republiky, kde sme boli prijatí priamo v prezidentskom paláci ako najlepšia organizácia pracujúca s deťmi v rámci voľnočasových aktivít pre deti a mládeže. My sa zaoberáme bojovými umeniami, to znamená nejakým zlepšovaním motorických schopností, taká celková telesná príprava, sebaobrana, zbrania a podobne. Robíme s deťmi od nejakých 5 rokov, mládežou a dospelými. A táto cena je vlastne akási výpoveď, že sme tu nejakých 15 rokov, tuto v Devínskej Novej Vsi cez 10 rokov pôsobíme. Tak sme veľmi radi, že si na nás práve občianske združenie Devínska inak spomenulo a takýmto spôsobom nás odmenilo za našu prácu. Ďakujeme. Podľa toho, čo sme mali možnosť počuť a vidieť, aj napriek niektorým negatívam, ktoré nám znepríjemňujú život, je tu veľa dobrých vecí a stále je priestor do budúcnosti na jeho zlepšenie. Za všetko snáď hovorí aj tento názor. Tak som rada, že máme dnes slobodu informácií, slobodu prejavu, slobodu pohybu, že ľudia môžu pracovať v zahraničí, študovať a vlastne máme pluralitu volieb, takže to má samé klady, si myslím.
letíme stále, pravde priamo na pery.